Každý, komu záleží na svojom zdraví a zdraví svojich blízkych, dospeje jedného dňa do bodu, kedy si začne uvedomovať potrebu kvalitnej zdravotnej starostlivosti. Z tohoto dôvodu sme sa rozhodli zrealizovať svoju víziu komplexnej špičkovej diagnostiky a celoživotnej zdravotnej starostlivosti. Naša vízia jedinečného diagnostického centra odbornej lekárskej a preventívnej starostlivosti reaguje na najčastejšie potreby, ale hlavne aj očakávania moderného aktívneho človeka. Chceme tým reagovať na všetky relevantné trendy v starostlivosti o zdravie. Práve súhra týmu, vyváženie technickej dokonalosti s individuálnym ľudským prístupom k pacientom je výzvou a cieľom nášho lekárskeho týmu. Fascinujúca je vernosť a presnosť, s akou nám dnešná diagnostika umožňuje vidieť to, čo dosiaľ zostávalo nevidené. Samotná používaná zobrazovacia technológia poskytne klientom pri konzultáciách so svojím osobným lekárom a špecialistom unikátnu skúsenosť vnímania vlastného tela. Vytvárame preto riešenia, ktoré vzájomne prepájajú systémy ambulantnej, operačnej a diagnostickej časti. Minimalizujú čas, ktorý naši klienti trávia na kontrolných vyšetreniach, liečebných procedúrach alebo pri operačných zákrokoch. V diagnostickej časti, v odborných ambulanciách, diskrétnych odpočinkových miestnostiach a aj na izbách nemocnice hotelového typu má pacient zabezpečený prístup k plne elektronickej dokumentácii. V aktívnom dialógu s odborníkmi a manažmentom nemocnice tak vďaka projektu Medisimo naplňame naše predstavy o zdravotníckom zariadení nadregionálneho významu s komplexnou starostlivosťou doslova pod jednou strechou. Prostredníctvom celoživotnej zdravotnej starostlivosti chceme vytvoriť a vybudovať filozofiu osobného alebo rodinného lekára, ktorý s pacientom nadviaže vzťah, ktorý je založený na vzájomnej dôvere a dlhodobom partnerstve. Zariadenie, v ktorom je potrebné liečiť, by malo o sebe byť v prostredí, ktoré v nás zanecháva niečo pozitívne, obohacujúce. Je nám tam jednoducho dobre. Medisimo sme aj z tohto dôvodu zasadili do juhozápadného brehu jazera Draždiak. Už atmosféra tohoto miesta vyvoláva relaxačný pocit. Jednoducho, človek by si tam chcel poležať, aj keď je zdravý. Vybrali sme prístroje vybavenia na najvyššej technologickej úrovni a vôbec sme sa nebali toho, že budú ako prvé na Slovensku, dokonca v Európe. Práve tieto zariadenia nám však poskytujú nový pohľad do vnútra ľudského tela, čím sa naša diagnostika stáva rýchlejšia, presnejšia a bezpečnejšia. Bezpečnejšia predovšetkým pre pacienta, pretože umožňuje nám lekárom vidieť zmeny na zdraví oveľa skôr ako doposiaľ. Kombináciou využitých medicínskych technológií a komplexnosťou diagnostického riešenia je v súčasnosti naše zariadenie prvým a jediným pracoviskom svojho druhu v Strednej Európe. Našim pacientom prinášame zdravotnú starostlivosť budúcnosti. Minimalizujeme časovú náročnosť celého procesu, od príchodu do nemocnice, vyšetrenia až po konzultačné stretnutia s lekárom alebo lekárnikom. Čas, ktorý ušetríme, venujeme práve klientovi a jeho možnosti z rozhovorov s odborníkmi. Rodinný prístup personálu a znalosť obmedzeného počtu našich klientov zabezpečuje aj vyšší stupeň obojstranného poznania a vzájomnej dôvery. Tento stupeň dôvery je možné vytvoriť iba uplatnením modelu klubového členstva pre obmedzený počet organizácií a jednotlivcov. Práve ich rozhodnutie im umožní čerpať služby našej nemocnice od základných balíkov až po špeciálne individuálne riešenia na základe predplatených členských kariet. Viete, zdravý človek má veľa rôznych prianí. Chorý človek má obyčajne prianie iba jedno. A ja budem veľmi rád, keď dokážeme vytvoriť zariadenie a tým lekárov, ktorí chorému človeku toto jedno prianie splnia. Zaslúžite si tú najlepšiu zdravotnú starostlivosť.